Vážení priatelia, drahí diváci, všetkých vás vítam v tejto predvianočnej atmosfére a rád by som vás s naším občasníkom previedol niekoľkými informáciami. Takže sme sa dávno nevideli, dávno nebolo nejaké video, bolo strašne veľa práce a všetkého možného. A teraz si hovorím, že aj vďaka Miriam, ktorá napísala, že chceme ďalšie video na Facebook, jo. Tak som si povedal, že vám prinesieme takú milú atmosféru domova, predvianočnú, a že vám sprostredkujem niekoľko info. Prvá info je, že by si nemala váhať a mal prísť zajtra na mládež, lebo zajtra na mládeži bude Mr. Stanley Kocka. A stále hovoríme na tému straty a nálezy. A zajtra budeme hovoriť o čase. Stratil si čas? Strácaš čas? A že toto je jedna info. Druhá info je, že asi, a to už je záväzné, do 2 týždňov začne Veľkou lyžicou. Čiže keď máš kamošov, tak im hovor, pozývajte ľudí z Kecov, z Exitu na Veľkou lyžicou. Kto viete, čo to je, kto neviete, čo to je, tak sa ma príďte spýtať a prihlasujte sa na veľkoulyžicou@gmail.com. Že toto. Tretia vec je, že 12.12. nás čaká Double Time, bude na tému Ja som cesta, pravda, život a bude to šupa z toho, čo sme dnes vymysleli. Takže sa na to teš, lebo toto si ešte nezažil. Čiže tak, ale potrebujeme ďalších ľudí do týmu, čiže vás čakám. To je dôležitá vec, ktorú som mal povedať. Ďalšia vec, ktorou prišla Janka Laslová, zdravíme ju, je, že začíname a štartujeme projekt Ja som Crossroad, presne tak. A chceme od vás videá, všelijaké kreatívne, kde poviete túto vetu. Ja som Crossroad. Ja som Crossroad znamená nielen, že ste klub, alebo že patríte do nejakej komunity, ale že aj vašou myšlienkou, že ste jednak fanúšikovia Crossroadu, ale že vašou myšlienkou je ten Crossroad, tá symbolika toho, že fandíte tomu, keď sa pretnú dve cesty rôzne a vznikne Crossroad, križovatka, ktorá môže zmeniť tvoj smer. Čiže toto je taká idea v jednej vete. Takže ja som Crossroad, posielajte, prinášajte videá na crossroad.club@gmail.com a potom z toho spravím veľké video prezentačné o tom, jak sme všetci Crossroad. Fantázii sa medze nekladú. To je ďalšia vec. A myslím, že posledná vec je, že nás čaká po Silvestri, po novom roku, medzi 3. a 9. januárom mládežnícky výlet, kde budeme lyžovať, sa šliskať a šmykať a pôjdeme na miesto, kde sa dá postaviť aj snehuliak. Takže to si záver, to bude neuveriteľná záležitosť. No, čiže toľko k tomu. Ohník nám ešte stále horí a teraz sú v móde všelijaké veci na internete, rôzne konšpiračné témy, teórie, čiže buďte sami svoji, neverte všetkému, čo je na internete, lebo tam není pravda.
Tak, a tí, čo ste vydržali pozerať na ohník, a budete počuť heslo dňa. Heslo dňa je: ja nie som malá Vianočka, ja som normálny.